Juraj sa ťa pýta, čítam. Janka, máte pocit, že sa na čele so Sulíkom a jeho konaním a vyjadreniami môže byť lídrom pravice a prípadne budúcim premiérom? Kto zo SAS sú vaši najbližší spolupracovníci? Na prvú časť otázky odpovedám áno a na druhú časť z Osasky najbližší, ako naozaj to je o tej téme, ktorú práve riešim. Tam na všetko máme tým lídrov a viem, s čím sa na koho obrátiť. A tak najlepší vzťah, okrem Richarda, mám zrejme s Ľubom Gálkom, Janu Kišovú mám veľmi rada, Brániho Grulinga, Eugena Jurzicu, Joža Mihála. To by som ako asi vymenovala, určite by som vymenovala celý klub. Sú tam super ľudia, takže nemám nejaký, že veľmi vyhranené, že jeden človek. Je ich viacej, napríklad Katka Svrčeková, ktorá teda má na starosti u nás tú PR komunikáciu, tak to je tiež super ženská napríklad. Je nás viac a v zákulisí je tiež kopu výborných ľudí a medzi členmi takisto. Dobrý deň. Ak môžem, chcel by som sa opýtať, či vám nevadí, že sa Sulík stretával s Kočnerom aj bol u neho na raňajkách. Prečo jemu to nevykričíte? Kočner je tiež pochybná osoba. Nie je pokrytecké jemu to tolerovať? Druhým politikom pochybne známosti nie? Vadí. Svojím spôsobom vykričala, aj keď okrik nešlo, ale pýtala som sa. A tá odpoveď pre mňa bola dostatočná na to, aby som to teda akceptovala. A akceptujem to z toho dôvodu, že tam jednoznačne nešlo o niečo, o nejaké dobrovoľné kšefty. Ja si vždy hovorím, že Richard nevedel o tom, že je natáčaný. A to najhoršie, čo spravil, je tam teda, že tam teda nie úplne lichotivo sa vyjadroval napríklad o premiérke, ale teda hovoril v súkromí, slangovo, netušil, že je natáčaný a nešlo tam o žiadne kšefty. Ak by ich robil alebo mal ten zámer, tak presne na toto bol Kočner nahovorený a toto mal dosiahnuť. Ak by Richard taký bol, tak by sa mu to bývalo podarilo a myslím si, že práve tie videá a stretnutia s Kočnerom, ktoré sa mimochodom odohrali s vedomím premiérky a už potom odtedy sa neodohrali, lebo teda jednoducho to bolo vyhodnotené, že to nie je veľmi vhodné, tak myslím si, že práve tieto videá sú dôkazom toho, že Richard nie je skorumpovaný, myslím si, že nie je ani skorumpovateľný a aj keď teda neodhadol to správne, ale ako nováčik, ktorý považoval, alebo Kočner sa tak sám prezentoval, že má informácie, ktoré teda Richard tedy ako nováčik nemal, chcel ich získať, ja to chápem a tolerujem to. Myslím si, že dnes tú chybu by určite nespravil. Ale nedá sa to porovnať napríklad s kšeftami, ktoré má napríklad Kaliňák zámerne s Bašternákom. Tam ide o zámerný obchod, kde sú jasne dokázané ekonomické väzby, kde ide o zárobok, o kšefty a rôzne teda smerácké kauzy. Akože porovnávať to sa nedá. To je niečo, čo je neporovnateľné pre mňa. Ako žena, zamysleli ste sa nad svojím správaním a hlavne vyjadrovaním? Myslíte si, že ste vzorom pre ostatných? Ďakujem. Áno, zamyslela a pre mnohých zrejme áno, snažím sa to mať na pamäti. Nemyslíte si, že má Glvač mentálnu poruchu? Nie, ale aj má z toho depku. Z tých otázok o smerákoch. A neviem, či mentálnu, ale myslím si, že morálnu určite áno. Myslím si, že každý, bohužiaľ, musím povedať, že myslím si, že každý, kto dnes je v Smere a drží hubu a krok, tak si myslím, že má morálnu poruchu. Bohužiaľ. To už musí vidieť aj slepý, čo sa tam deje a byť toho súčasťou je strašidelné. Je potreba reagovať na takého ubožiaka? Keď som mala potrebu, reagovala som, ale Glvača samého o sebe teda netrpím nejakým takým pocitom, že by som si ho vážila nejako. Takže mne on osobne je mi dosť ľahostajný a skôr reagujem možno, lebo mám potrebu vysvetliť niečo ľuďom, ale neviem, nereagujem na ňo často a celkovo nemám tú potrebu veľmi. Vyčítali vám niektorí kolegovia, ako sa prezentujete? Áno. Kto je podľa vás najviac sexy politik na Slovensku? Ako sa volal ten švédsky politik? Saška. Ty kokos. Ale oni sa pýtajú na Slovensku. Ale treba ho doniesť na Slovensko a bude najsexy na Slovensku. Neviem, či bol švédsky alebo švajčiarsky. Vyzeral jak z pobrežnej hliadky, fakt pekný chlap. On si 30 rokov. Tak musíš odpovedať na Slovensku. Bohužiaľ. Na Slovensku nemôžem.
Nemôžem, lebo by som musela klamať. Môžem sa zdať otázky? Ale áno, máš na to právo, Jani. Počkaj, neviem, jak sa z tohoto vykrútiť. Ako správny politik by som mala nájsť nejakú diplomatickú odpoveď. Že najviac sexy politik na Slovensku. Keďže máme rovnoprávnosť žien a mužov, tak politik je aj žena, že? Áno. Tak určite by som povedala, že buď Jana Kišová alebo Lucia Nicholson.